je na mnou, pretože má pán pomazal. Poslal ma hlásať radosnú zväzť chudobným, uzdraviť skrušených srdcom, oznámiť zajatým slobodu, bezneným prepustenie, ohlásiť rok milosti pána. Radosťou ja sa v pánovi, dušami mi plesá v mojom Bohu, pretože ma zavodial ruchom spásy, zahalil ma plášťom, sp plášťom spravodlivosti, ako ženicha zdobeného vencom, ako nevestu okrašenú šperkami lebo ako zem vydá rastliny a ako záhrada dá vyklíčiť zemenu, tak Pán, Boh dá vyklíčiť spravodlivosti a chvále pred všetkými národmi. Počuli sme Božie slovo. Dôvod. Dôvod. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. w każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem Was. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie, a co szlachetne, zachowujcie. Unikajcie wszystkiego, co choćby ma pozór zła. Sam Bóg pokoju niech was całkowicie uświęca, aby nienaruszony duch wasz, ducha i ciało bez zarzutu zachowała. Na przyjście Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Wierny jest ten, który was wzywa. On też tego dokona. Oto słowo Boże. Pan zo Svetého Evanielia podľa Jána. Bol človek, ktorého poslal Boh, volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze neho všetci uverili. On sám nebol svetlo, prišiel iba vydať svedectvo o svetle. A toto je Jánovo svedectvo keď Židia z Jeruzalema poslali k nemu kniazov a levitov, aby sa ho pýtali, kto si ty, on vyznal a nič nezaprel. Vyznal, ja nie som Mesiáš. Čo teda? Pýtali sa ho. Si Eliáš? Povedal, nie som. Si prorok? Odpovedal, nie. Vraveli mu teda, kto si? Aby sme mohli dať odpoveď tým, čo nás poslali. Čo hovoríš o sebe? Povedal, ja som hlas volajúceho na púšti. Vyrovnajte cestu pánu, ako povedal prorok Izaiáš. Tí vyslaní boli spomedzi farizejom a pýtali sa ho, prečo teda krstíš, keď nie si Mesiáš, ani Eliáš, ani prorok? Ján ja im odpovedal, ja krstím vodou. Medzi vami stojí ten, ktorého nepoznáte. On prichádza po mne, a ja nie jestem hodem rozwiązać mu ramię na obu. To się stało w Betanii za Jordanem, gdzie Jan kastił. Poczuliśmy Słowo Pana Świętego Jana Pojawił się człowiek, posłany przez Boga Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz pozwany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Życi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewistów z zapytaniem: Kto Ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy jesteś prorokiem? Odparł „Nie”. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział Jan, głos wołającego na pustyni, wprostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz, a wysłannicy byli spośród paryzeuszy i zadawali mu pytania, mówiąc do niego, czemu zatem chcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem. Jan im tak odpowiedział. Jak szczęk wodą, bo Was stoi ten, którego Wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u Jego sandała. Działo się to w Betaniu, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał sztuki. Oto słowo Pańskie. aj Slovenský a všetci ostatní bratia a sestry tu v kostole i pri rádiu, pri mačoch a pri televízoroch, ktorí sledujete našu svetu Lomšu. Dnešnú tretiu adventnú nedeľu nazývame latinským slovom Gaudete, radujte sa. Pretože úvodný spev do Sv. Ovše začína slovami Sv. Pavla: radujte sa, opakujem, radujte sa. Vo všetkých troch cykloch čítaní, ako po rokoch sa striedajú na 3. alpemnú nedeľu, počujeme Božie slovo, ktoré nás vyzýva k radosti. Najmä dnes a v budúcu nedelu počúvame slova svetého Pavla ako výzvu k radosti. Radujte sa vždycky, sme počuli dnes. A na budúcu nedelu počujeme, radujte sa, opakujem, radujte sa. A prečo? Dáva odpoveď sám Sv. Pavlo lebo pán je blízko. Mili bratia a sestry, táto výzva k radosti nám ponúka otázky, či vôbec treba niekoho vyzývať k radosti. Keď je okolo nás toľko veselosti, toľko smiechu, toľko zábavných programov televízii alebo v rozhlase. Každý deň je nejaký komediálny film. Čo to je radosť? Čo to je opravdivá radosť? Ďakujem zákon, že teleso je nadvahčované s pávou, teda vytlačenej vody. A keď je špecifická váha telesa kašia, sa pomalí. On hovorí mi, vyskočil z vania. Tak sa tešil z pravdy, ktorú objavil a celou sa dlhé roky Nad tým všetkým, čo tu na zemi prežívame, nad tými úspechmi, ktoré dosahujeme v živote, stojí ešte jedna základná otázka a základná pravda, ktorú hľadáme